drahí priami účastníci protifašistického odboja, vzácni hostia, dámy a páni, milí Bratislavčania. Stretávame sa tu na tomto ikonickom mieste nášho hlavného mesta, aby sme si pripomenuli významný historický medzník dejín slovenského národa. Pred 75 rokmi sa naši starí otcovia so zbraňou v ruke a nasadením vlastného života postavili voči nemeckým okupantom a svojou odvahou a osobnou statočnosťou odmietli režim, ktorý bol prisluhovačom fašistického Nemecka. V slovenskej spoločnosti sú známe historické fakty z tohto obdobia a je napísaných veľa historických štúdií, pamätných kníh či natočených filmov. A na prvý pohľad by sa zdalo, že už nemáme čo nové priniesť do interpretácie významu povstania. Ale opak je však pravdou. Napokon samotná Bratislava ponúka zaujímavý príbeh odvahy ľudí, akým bol guvernér Národnej banky Imrich Karvaš a poradca vtedajšieho ministra hospodárstva Peter Začko, ktorí pod zámienkou ochrany štátneho pokladu pred náletmi presunuli 3 miliardy korún do Banskej Bystrice. A tie boli následne použité na vyzbrojovanie povstaleckej armády. Je toto príbeh ľudí, ktorí si zaslúžia náš rešpekt a úctu. Dnes, keď nastáva renesancia nenávisnej ideológie, keď jej šíritelia častokrát sedia v parlamente, je dôležité pripomínať si odvahu aj týchto ľudí. Práve ich služba vlasti nás hodnotovo začlenila do moderného, civilizačného sveta, ktorý porazil zlo postavené na rasovej neznášanlivosti. Porazili ideológiu, v mene ktorej sa vraždilo aj na Slovensku. Boli zriaďované koncentračné tábory a vypalované slovenské dediny. Z tohto dôvodu naše stretnutie nevnímam len ako spomienku na historické udalosti. Ide o vyjadrenie spoločného postoja, že sa vždy spojíme proti tomuto zlu, bez ohľadu na politické hodnoty, ktoré vyznávame. Chodím po celom Slovensku, stretávam sa s ľuďmi a cítim, že máme veľké rezervy pri hodnotovom formovaní najmladšej generácie. Dnes v Európe prebieha zásadný zápas o historickú pravdu a o interpretáciu našich dejín. Sociálne siete ponúkajú veľa pseudopravd, popierajúcich holokaust a polučťujú fašistickú ideológiu. Z tohto historického miesta preto vyzývam politických predstaviteľov, ale aj kultúrno-spoločenské elity našej krajiny aktívne formovať historickú pamäť tak, aby vytvorila etickú prevenciu voči pohrobkom ideológie, ktorá za cenu veľkých ľudských obetí utrpela nakoniec zdrvujúcu porážku. To je náš záväzok a to je naša základná úloha aj týchto dní. Vážené dámy, vážení páni, ctení spoluobčania, som presvedčený, že formovanie úcty vlastnej histórii nie je len otázkou jedného dňa, akým je ten dnešný. Súboj ideí v demokratickej spoločnosti je proces, ktorý nikdy nekončí a je len v našich rukách, aby sme ponúkli niečo príťažlivejšie, ako je šírenie nenávisti. 26 rokov úspešného budovania modernej demokracie Slovenskej republiky je dôkazom, že dôstojne naplňame odkaz našich dedov a otcov, ktorí svojimi obeťami umožnili Slovensku sa začleniť medzi víťazné mocnosti a poraziť fašizmus. Je to morálny záväzok, na ktorom musia hodnotovo rozvíjať štát aj jeho budúce generácie. Dámy a páni, na tomto mieste si vás dovolujem všetkých ako spoluorganizátor pozvať 29. augusta na celonárodné oslavy Slovenského národného povstania do Banskej Bystrice, kde si spoločne uctíme tých, ktorí padli v boji za našu slobodu a kde sa budeme môcť spoločne osobne pokloniť pred tými, ktorí tieto hrôzy prežili a ktorí za našu slobodu bojovali. Čest a sláva ich pamiatke.